interpelácie mi sa páči. Jak to vyzeráme teraz s mestskou políciou? Načelník až nie, že? Ako personálne obsadenie, alebo čo? Máme toho času máme troch mestských políciou. Uh-huh. A rozrokované ho máme štvrtého, ktorý by teoreticky mal nastúpiť od 1. septembra. Dobre? Stačí? No, nech sa páči, ďalšie interpelácie. Ja môžem do tých parkov, ktoré sú, čo je aj pri Kaplnke, aj tam za nami. Občania hovoria, že stále tam chodia s tými psami, či by sa tam nemohlo dať to, s tým, ten, tie sáčky, aspoň na tie exkrementy, lebo... Každý tam dostane, pasuje, keď sa príde zaplatiť poplatok, pasuje. Sač? No však áno, každý. Vy nenosia zase počal? No, tak do toho zavadať desiatko a tým navikávci nemajú sač. A tam potom za nás, tak by sa mohla dať aj tá tabuľka, že neviem, či je to tam. Aj myslím, že je to tam ešte na tej hojdačke. Na hojdačke to je istá. Tam to dávali. Aj to tam je. No, myslíte na to detské ihrisko? No, tam je deť, no, šmíkalka sa nie. Dáme preveriť, kde by vystaví, či teoreticky je nejaký stojan na tie, no, náhodné sáčky. Môžu to preveriť v nejakých porunkách, no, aby to neskončilo, že dáme tam pani v sáčku a zajtra si tam nie. Sú, poznám, keď aj prechádzam cez mesto, mnoho je takých zodpovedných tých majiteľov psov, že nosia zo sebou a zbierajú tie experimenty. Mnohí sú, a sa povedať, veľmi zodpovední, no niektorí. Nech sa páči ďalšie. Potom ešte tam pri tej Kristínke, neviem, no za nami, čo bola bývalá jednota. Tak teraz vlastne... Jednota je tam? No nie, je tá stará. Je tá stará drevná budova. Tá stará budova. Tak vlastne tá, aj to okolie, už tie ploty sú tam celé pováľané. Je to súkromné vlastníctvo? No ja viem, ale teda nejako by sa to tam, aké to je súkromné vlastníctvo. Áno, jednoduché. Lebo už tie plotiky sú tam pováľané, je to tam také bordel tam je. Teda nech sa s tým niečo spraví. Je to súkromný pozemok, navrhujete, aby sme vyzvali majiteľa, aby si to udržoval v nejakom, vzhľadom na to, že je to na sídlisku v nejakom úrade na stave. A potom ešte ten, tá zrúcanina, čo je v zákrute, vlastne, čo tam ten pán kostolník býval, čo tam keby si vletiel ten kamín. Že vlastne čo s tým, lebo tiež je to asi súkromné vlastníctvo, ale tak ako som si pozrela v zákone stavebnom, tak stavebný úrad vlastne podľa paragrafu 88 bod 1a nejaká závadná stavba ohrozujúca život alebo zdravie osôb, tak pokiaľ ju nemôže opraviť, tak môže vyzvať na nejaké odstránenie tej stavby. Ja si myslím, že tam taká výzva v minulosti už aj bola. Lebo aj to padá tam na ten chodník, už je to fakt v takom stave, že každú chvíľu to tam... Vy ste to neviem, či ste to ani zapravili? Ja som na jednej komisii sme to... Na stavebne je to, ktorý každýkrát to preberá. No a vtedy, keď tam ten kamión vrazil, tak to kto tam to nejak... Pre vašu informáciu, tak ako v 92. nebohý Francko-Kostolný odišiel do domu a vďaky, tá budova zostala, dá sa povedať, bez vlastníka, čo ja mám informácie, aj čo si pamätám, tak chvíľu sa mu staral Laco Stanko, robil tam taký dohľad a udržbu, a odkedy tam teda bola tá nehoda toho kamionu, tak vlastne pár úprav tam bolo ešte z pozície toho suseda Žideka, ktorý sa tam nejakým spôsobom mu to nemohlo odčleniť od toho, no a tam je zložitý majetkový problém, je tam viacero vlastníkov a nikto sa k tomu nechce hlásiť. Jediná žijúca bola Žilinka, bola pred cca 10 rokmi vyzvaná, čiže nejaké úpravy sa tam robili, odtedy
to je také, aké je, ale je pokyn na stavebnom úrade, aby si ju predvolali. Takže informácia pokyn na stavebnom úrade. Takže už asi po zasadnutí komisie vedeme vystaviť. Nech sa páči, ďalšie interpelácie. Potom ešte som sa chcela spýtať, že ohľadne toho riaditeľa Zúške, že je to tam tak, ako je, ste mi odpísal, že vlastne je poverený súčasný pán riaditeľ. Bývalý. No bývalý, ale je teda poverený, že kedy tam bude vyhlásené nové výberové konanie? Myslím, že legislatívne, do 6 mesiacov. Do 6 mesiacov? No dobre. Môžem sa nesť? Pýtal sa ma taký starší pán. Nechcel byť menovaný. Nie. Že ja by som nespomenal jeho meno, ale proste pýtal sa v takom znení, že vedľa domov ďaký, čo je tam tá drevená garáž. Že ako je možné, že je tam drevená garáž, že on ešte pomáhal stavať nebojovom pánovi Židekovi a že vlastne domov ďaký tam to auto neparkuje. Že vonku je to auto, prší naň. Že čo je s tým? Čo tam je za problém. Som povedal, pomeniem to. Sľúžil som. Takže otázka znie, prečo neparkuje? Prečo tam neparkuje? Majetok garáže aj pozemku pod ním vlastní občianske združenie Srdce, ktoré sme už v minulosti viackrát, dobre som povedal Srdce, ktoré sme už viackrát písomne vyzývali, aby pozemok, ktorý bol predaný za iným účelom, ako tam dnes je, odpredali naspäť mestu. Občianske združenie Srdce nereaguje, ale môže sa opýtať Boďa. Boďa je členom občianskeho združenia, neviem, či funguje to občianske združenie, či je to občianske združenie o jednom alebo dvoch ľuďoch, ktorí a priori si myslia, že to, čo nadobudli do občianskeho združenia, ktoré malo slúžiť všetkým ich súkromným majetkom, reagujú tak, ako reagujú, respektíve nereagujú. Tak možno Boďa ti bude vedieť povedať. Ako ty, keďže si bol členom toho občianskeho združenia, asi poslanec možno by ťa to mohol trošku žrať a vyvinúť nejakú aktivitu, lebo to občianske združenie odhľadneme od toho, že zobralo na svojom účte 15 000 eur, ktoré vyrižovalo na doprave a na tom, že bolo pri zriadené pri domove vďaky, odhľadnúť od tejto sumy trošku serióznosti v tom, že keď už aj ten automobil nevrátili, ktoré občianske združenie nadobudlo len vďaka tomu, že bolo pri domove vďaky. A ja si veľmi dobre pamätám, za akých podmienok to nadobudli, keby domov vďaky neexistoval, tak v živote tie prostriedky na kúpu toho auta nezískajú. Tak možno by si mohol ako ty, ako bývalý člen toho združenia iniciovať serióznosť ich strany, pokiaľ to nevyužívajú na účely, za účelom ktorých to nadobudli, tak by mohli tie priestory minimálne uvoľniť, respektíve aj odovzdať domov vďaky, lebo aj tá garáž sa stávala z finančných prostriedkov občianskeho združenia Srdce, ktoré malo finančné prostriedky vďaka tomu, že keď išiel človek do domova vďaky, tak finančné prostriedky, ktoré dnes vklada na účet mesta, ktoré sú účelovo viazané pre domov vďaky, vkladal na účet občianskeho združenia Srdce, čo 50 000 korún starej meny nebola malá suma a išli na konto občianskeho združenia Srdce. Takže môj názor je, že z morálneho hľadiska tento postoj je neseriózny a keďže si bol v minulosti členom toho spoločenstva alebo toho združenia, by si mohol vyvinúť aj poslanec určitú aktivitu. Alebo si ešte, ale podľa mňa, podľa tvojich reakcií, to občianske združenie nejakým spôsobom nefunguje. Dobre, stačí taká odpoveď? Nech sa páči, ďalšie odpoveď. Má internet. Prosím? Dúfam, že má internet, že si to povedal. Nech sa páči, ďalšie otázky. Ja by som ešte chcela poprosiť, pán prednosta to tu spomínal ešte myslím minulý rok, že budú sa vyčísľovať tie úspory na to verejné osvetlenie, ktoré sme
ktoré sme robili, sa ho o tom hovorilo už aj minulý rok, ste vravel, že na tom aj robíte, tak dúfam, že na tom budúcom zastupiteľstve už by sme mohli mať tieto informácie. A verejnosť to tým potrebuje revitalizácii? Áno, áno. Bude kľúči tam... No, za rok 2016, iba celkovo, vieš. No, môže že, zbytok, čo sme môže predložiť zbytok, ja sme, samozrejme do počíta. Čo sme usporili a čo sa z toho bude. Nech sa páči ďalšie. Pani Pavličková, jestli chcel. My sme na stavebnej komisii hovorili, že vlastne niektoré stromy, napríklad na Bystrickej ulici, sú to také prerastené, už to ide, treba robiť, sa idú do drotov. Ja som minulé som išla, a tam som si to zaujímala. Že či by sa nedalo nejako, ja neviem, to by mal posúdiť nejaký odborník, nejako, či pozrezávať, alebo nejako, aby sa niečo nestalo, keď sa súpať. Na elektrárne majú odborníkov z plošinou, ktorý to sa nezajú. To sú veľké odborníci. No. Oni to vedia aj maskáť, ale Bystrická je taká dostatá. Problém je, ja vám poviem také. Problém z minulosti je ten, že výsadba nemá byť vykonávaná pod vedením elektrickým ani na zemnom vedení. V minulosti, či už z pozície mesta, alebo Slovenskej správy CIS, alebo niektorí, nemali prekonzultovaný tú výsadbu s elektrárňami a výsadba sa robila podľa toho, ako sa komu páčila. Takže my dnes nesadíme napríklad na elektrickom vedení alebo na spojarských kábloch alebo pod vzdušným vedením, čo sa ani nemá. Hej. Takže toto sú také hriechy minulosti, ktoré my dnes musíme riešiť. A buď to zrežeme my a skritizujú nás ochranári, že sme to neodborne zrezali, alebo to zrežú elektrárne a skritizujú ich, že to neodborne zrezali. Lebo stromy, ktoré sú vyrastené, sa dajú len po jednu etáž znížiť, čo už je neodborný zásah. No, keď to postrahujú nejaké drobky. Tak nebudú mať prúdu, či tu dajú. To tak je bežné. Tak nebudú to mať prúdu. Môže ísť na elektrárne. Môže ísť podne, akože zo zasadnutia. Môže byť mestský úrad, môže napísať žiadosť, že teda takýto podnet bol prerokovaný na mestskom zastupiteľstve a že žiadajú ho. A oni napíšu, majiteľ pozemku, nech sa stará o zelené. No. Povinnosť majiteľa pozemku. Je to len zrežu strome, alebo odsvýknúť roky. Môžeme sa o to pokúsiť, ale myslím si, že ten problém zostane u nás, ale v konečnom dôsledku za dodávku elektrickej energie zodpovedá elektrárne. No, ale keby to polevalo škody, my im spôsobí. Im nespôsobí škodu, im spraví to, že im vyhodí nejaké fázy a vám nezabezpečia dodávku elektrickej energie, alebo obmedzí, hej, vplyvom vetra alebo niečo. Tak preto to robia preventívne tak, že to mám priamo prenose na ulici Švermovej a Viezoslavovej, že prídu s plošinou a spravia etáž. To je plošina, ale nech sa páči. Ja mám ešte jedno, ak sa smiem spýtať, že kedy bude pokosený cintorín. Na druhý týždeň sa začína kosiť. Pre vašu informáciu možno ste zachytili, máme teraz nejaký nedostatok s pracovnými miestami, respektíve s tými pracovníkmi, keďže máme vysokú nemocnosť, PNK-y, vyhlasovali sme niekoľkokrát minulý týždeň, celý týždeň, že primerne brigádnikov aj dočasne, tak sa nám podarilo minulý týždeň pokosiť celé, tento týždeň už dnes už prišli na juh. Počítam, že do zajtra dokosia juh, poprípade najneskôr pondelok. No a
útorok idú na, na cintorín. A ešte chcem poprosiť, lebo ja som volala aj za deň, to bolo už naozaj veľmi dávno, ešte keď bolo to prvé teplo, my sme tam pri Rajčanke zase pohrabali tú trávu, lebo tam bolo strašne sucho a ja som sa bála, že tam niekto hodí zápalku a to tam horí. My keď to tam urobíme, tak vždy si tam urobia kopy a poprosím teda mesto, aby keď chodia autom, to prišli zobrať. No ale už je to tam skoro 2 mesiace. To je pokosená tráva, či ako? No to bola vtedy pohrabaná tráva a bola tam daná na kopu, ale už je to celé rozfúkané, lebo druhá partia zase ostrihávala tam stromy a sú tam aj konáre, aj no, to už je rozlezené. Sa niečo, že to Andrea nevybe. No tak dobre, len viete, to je jedna vec je, že keď ľudia sú ochotní a starajú sa aj o verejné plochy, to je tak ako aj s tými rodičmi, ktorí tu boli, sú aktívni, tak treba im vyhovieť aspoň z časti, pretože ich to prejde. A myslím si, že... Pošleme tam Androvi, sa pozrie, ale nebude to môcť spraviť tým vysávacím autom? Nie, to není na vysávacím autom. No, bude tam musieť ísť a tam pôjde až potom, keď pokosí povinnosti. No však dobre, však nech mi potom zavolá a ja ich to tam ukážem. No. Lebo naozaj, ak sú ľudia ochotní a chcú niečo robiť pre mesto, tak ich treba podporiť. A keď sa to robí takto, tak potom no, každého to prejde. Uvedome si, že mesto sme my všetci a robia to prvom rade pre seba. Ja sa po tom konci ulice nechodím prechádzať, využívajú to na svoje aktivity len tí ľudia, takže ako si upravia, tak máš aj ja, kosím pred svojou chalupou. Ja môžem doma povolávať si konáre, dám si to pre toho koniu, to mi z toho práce. Ale to nie je doma, to nie je doma. To je popri rieke. To sú verejné plochy. Ale napríklad veľa prezáhradie, konkrétne aj na našej ulici, sú verejné plochy, sú vo vlastníctve mesta a každý z nás sa logicky o tú prezáhradku stará, kosí ju na vlastné náklady, vysypa, respektuje, kompostujem na záhrade a tiež nečakám na to, kedy mesto príde a pokosím ju tak, ako napríklad na smetiska, hej. A ešte tu trávo aj odpracujú. A ešte odpracujú na vlastné dobu na záhradu na kompostu. Čiže to je tiež ako otázka o pohľadu na vlastne. Ale veď áno, lenže toto je takáto tráva. Pani poslanci, keby sme chceli kosiť všetky priestranstva verejné, ktoré sú na území mesta, vzhľadom na to, že ľudia si už zvykli na taký komfort, že chcú, aby sme im kosili aj polmetrový pásik pred chalupou, my by sme museli tú našu skupinu, čo sa stará o zeleň, o 50% navýšiť, aby sme zvládali všetku tú prácu, na ktorú sú požiadavky z pozície občana. Snažíme sa, mesto kosíme 3 až 4 krát ročne, celé mesto, na meste ani nehovorím, a cintorín sa kosí 3 až 4 krát ročne. Neviem, či máte informácie, alebo ste spravili taký prieskum, máte ľudí, rodiny v iných mestách, ako sa tam kosí. Ako, ja viem, že tu máme nastavený vysoký štandard, napríklad pri tej údržbe tej zelene, ale zase musíme si povedať, ak to chceme robiť ešte viac, v rozpočte radajme peniaze na to, aby sme navýšili pracovníkov na údržbu, lebo my už dneska máme 5 či 6 tých vyžinacích kosačiek, 2 štvorkolesové a stále nestíhame, čo je toľko požiadavek od občanov. No a napríklad mali sme zopárkrát sedenie na výstavbe, akým spôsobom čo ideme, tak máme dlhodobo zaužívaný systém, najprv sa kosí na meste, potom sa kosí sever, potom sa prejde cez Kostolnú, Hviezdoslavu, Švermovú, Partizánsku sa prejde na juh, spraví sa juh, ide sa na námestie a potom sa dorábajú také plochy, ako je vstup do Rajca, veľké plochy vedľa športového areálu a potom také detaily na obrancov mieru, na 1. mája a tak ďalej. Medzi bytovkami, na sama chalúbku medzi bytovkami, takže to, čo je najviac, kde je najväčšia akumulácia ľudí a najviac potrebné, tak to sa robí ako prvé a postupne sa ide do tých odľahlých priestorov.
taká turbina je potom posledná náhradná. Po letnej údržbe. Keď už sa rozprávame o tej údržbe zelenia, ja by som vás poprosil poslancov, ktorí bývate v tých svojich volebných okrskoch a obvodoch, aby ste tam pôsobili aj takým výchovným spôsobom vočovatým ľuďom, ja už som to niekoľkokrát opakovane dal do Rajčana. Tých 11 smetisk, čo sme nazvali stojiska pre zeleň po kosenu, ľudia sú takí nedisciplinovaní, že nevyužívajú to na to, na čo to bolo predložené, alebo teda schválené, a na čo sme to zriadili, a okrem pokosenej trávy tam naháďu celé kríky, celé konáre, igelitové vrecia plné zeleného odpadu. No a vedzte či nevedzte, tak strašne nám to sťažuje a predražuje prácu, čo sa týka vývozu toho. V prípade, že sú tam konáre, pri tom nasávaní to má takú silu ten vysávač, že normálne tie konáre prepichnú hadicu a keď je prepichnú, to na viacerých mestách musí sa kupovať druhá, lebo už tam nie je ten efekt vysávací. A tá hadica stojí podľa toho, ako kvalitu kúpime, od 300 do 500 eur. A v prípade, že je takýto stav, tak ako nám hrozí 3-4 krát ročne ho vymieňať. Čo je ekonomický. A neviem, či to za to stojí tie stojiska. Ja som chcela o tomto hovoriť v diskusii, som myslela, že lebo ja som dávala aj ten návrh a ja si myslím, že tie stojiska sú dobré, je to dobrá vec a jednoducho vidíte, že tam tí ľudia dávajú tú trávu, ale jednoducho je tu aj tá požiadavka, aby sa tam dávali aj tie druhé veci. Ja som si to všimla, pekne to dali na jednu stranu, to, aj keď tam boli tie vrecia. Je to taký problém zobrať? Mm-hmm. Lebo ak sa to nebude... Pani poslankyňa. Ak to zrušíme, tak tú trávu budeme mať v kontajneroch. Pani poslankyňa, vyšíme v ústretej, nech sa páči. Lebo aj na stránke ste mi odpovedali, že máme kompostovisko, áno, máme kompostovisko, že drvivá väčšina občanov to tam dáva. Ja som o tom není presvedčená, pretože keď bolo Čivorádo, tak sme zbierali odpad popri rieke a vlastne od Pribišovej chalupy, ako je tam tá lavička, tak celá je pri Rajčanke, až tam po nás, pri tej rieke je všetko tráva, konáre, chodila som tam po tie stromy, keď sa takto pozriete, tak tam na tej ulici od Rajčanky, všetko sa to vysypa k rieke. Takže ľudia sú neni až tak naučení na to kompostovisko. Je to od ruky, je to ďaleko. Ako kvitujem teraz, je tam nová tabuľka, umelohmotná, ale taká malá, že naozaj, no, neviem, či je... No, ja nemám, ja viem, kde to je. Ešte tam aspoň nás vyviezla pani poslankyňa. Áno, vyviezla som tam odpad. Ja viem, kde to je. Takže ja vás iba žiadam. Ale ja chcem len toľko povedať, že keď je toto riešenie, si myslím, že je maximálne neefektívne to vysávanie a drahé. A ak si, aj myslím si, že mesto si to nemôže dovoliť, lebo je to drahé a podľa mňa by sa mal nájsť iný spôsob, ako sa... Tak ho nájdete, my ho nevieme. Ďalší spôsob je ručné a ručné je ešte drahšie. No, takže ručné nakladanie odpadu, niekoľko ľudí, zaplatiť, a tá rýchlosť toho, to, čo dneska on pozbiera za deň, pracovná sila bude zbierať bez techniky 3 dny. Takže ak si myslíte, že je efektívnejšie, nájdite nám ho, odporúčte nám ho, budeme sa tým zaoberať, ale ešte raz opakujem. My sme vytvorili touto požiadavkou, kde sme teda skonštatovali, že chceme byť ľuďom v ústretí v dobrom slova zmysle, doslova 11 smetisk po meste. Je nenormálne, aby niekto doniesol 2 vozíky pokosenej bršlice na toto stanovisko, keď už to má na vozíku a neodvezie to tam.
dokonca celú tuju vytrhne a dajú tam. A našou povinnosťou nie je vytvárať po meste smetiska, je povinnosťou vytvoriť podmienky, aby to tí ľudia mali kde dať. A my tú podmienku tým, že sme vytvorili kompostovisko, máme vytvorenú. Tu ide len o to, aby tí ľudia neboli takí bezohľadní a nehádzali to zo svojej lenivosti len tam, kde to je, ale aby to dovezli tam, kde to patrí, lebo porušujú všeobecne záväzné nariadenie. A čo si myslíte, že kde to teraz budú dávať? Dobre, vezmeme to, že ich zrušíme, tie kompostoviská, tak budú ich dávať ľudia na tie isté miesta, budú dávať tú trávu. Ja si myslím. Lebo už vtedy, keď som na to upozornila, že ľudia to začali vysypať, tak tam pri tom rezbári boli tie kôpky tej trávy, ešte tam neboli tie kompostoviská. No, lebo to tam možno jeden nezodpovedný vyhadzoval, namiesto toho, aby ho niekto upozornil, tak to tam vyhadzoval. No. A keď bola kôpka, sypali tam aj druhý, a tomu sa hovorí čierna skládka. Ale však tá tráva je dobrá, ja tu hlavne, že keď to dávame, netreba držať, aby to nehádzali iné. Tak a však ja vás prosím, aby ste dokázali upozorniť tých ľudí. To hovorím, že tá tráva pokosená si myslím, že splnila svoj účel a je to dobré, len treba dodržiavať a teda dbať na to, aby niekto druhý, keď tam vidím, že to tam váže, niekto tam nehodí. No. Žiaľ Bohu, že neviem, za chvíľku budeme, tí ľudia nech tam vyhodujú, že skrine, všetko budeme z toho spratovať. Ja mám aj taký postreh k tomuto, že aj ľudia, tí, ktorí predtým tú pokosenú trávu vyvážali do Krivina, respektíve kompostovali na svojej záhrade, tak radšej to vozia na túto stojisko. Čiže ono to neplní ten efekt, že ešte znížime to množstvo, ale vylepšili sme komfort, lebo na čo pôjdem, ja neviem, pol kilometra alebo kilometr, keď to mám túto 20 metrov. Čiže aj takáto je realita, hej. Nehovoriac o tom, už keby sme mali dodržanú disciplínu len pokosenej trávy. Takže vlastne akože nadštandardný servis robíme, ktorý je dosť... Čiže my sa snažíme výchovou cez Rajčana, skúste aj vy ako poslanci výchovou, ste bližšie k tým ľuďom, tým kompostoviskám. Bol to váš návrh, skúste nejakým spôsobom tých ľudí navigovať. Nie tým spôsobom, že tuto háčte konáre, keďže konáre sú tam nie dovolené a je to náročné na vývoz, ale hádžte tam len to, čo tam patrí. Nech sa páči. Ja som Rajčane písal, teraz v tom poslednom, boli sme zbierali pôl rybníka. Osobne som sa dal tými krikmi a robili sme maximum preto, aby sme čo najviac vyzbierali. Tam, keď si ten človek nájde tú cestu a hodí to, isto si nájde cestu naozaj tomu, do toho kompostoviska. Chodím vám tam pravidelne, mám prívesný vozík. Kosím viac ako 100 metrov štvorcových aj mestských pozemkov, nemám v tom žiadny problém. Ja chcem mať okolie pekné, ale v čom vidím ja osobne problém, musíme tým ľuďom naozaj dať čas, ono to isto príde. Napríklad tento rok, oproti loňskému roku, je to také, že loňský rok chodilo v priemere tak 6, 7, 8 ľudí za týždeň, dneska ich máme už viac ako 20, 30. A to, čo tam je, keby ste sa išli pozrieť, tá zbierka tých rôznych tuví a podobných vecí, ktoré by sme mali v tých kontajneroch, tak už nie sú. To, že sa ešte nájde ďalší, je jasné, že naozaj to chce čas a možno nejaký vynáražný obmen, bohužiaľ. Ale tá separácia nás aj zo zákona donúti, že jednoducho musíme prvé deseparovať, aby sme neboli pohodlní. A tá druhá vec, tento mesiac na konci maja si pozrieme čísla, ktoré sú z vývozu smetí. Budeme vedieť, o koľko menej to. Ja som to vtedy odhadoval zhruba 20 tón za mesiac. A teraz uvidíme, aké to má. Takže to chce čas. Dneska polícia má vydaný pokyn, vychodila pravidelne, tie okolia monitorovala, možno niektoré veci, ako radíte vy, tie rieka, nemusíme ešte vidieť. Ale osobne ja si myslím aj to, čo mám občas možnosť ísť okolo, tak také lokality, ako boli Vojtová a podobne, sú mnoho čistejšie, než boli dneska. Alebo teda, než boli v minulosti, pardon. A verím, že to bude lepšie. Takže ja si myslím, že to chce naozaj čas. Bohužiaľ, sú ľudia, ktorí, to čo aj mám primátor, je to ťažké, že naozaj niekto hodí veľké smeti, ktoré sa tam nedajú dať. A ten ventilátor, tak ako ide o vysokých otáčkach, ten motor musí šlapať naplno, ako keby v plnom výkone, tak on je vlastne o to viac ešte opotrebovávaný. Preto aj to auto bol návrh, keby sme ho vtedy získali, mali by sme iný kontajner. To bolo naše riešenie, takže zatiaľ lepšie nedostane. Dobre. Ešte, aby som sa chcela poďakovať na juhu, sme hovorili s pánom prednostom naposledy, tam je nedostatok parkovacích miest a v podstate neviem, či je tomu mesiac alebo dní, potom nejak tam bola zaasfaltovaná
tá časť, ktorá bola stále zablatená, tak sa tam vytvorili tri parkovacie miesta, čo si aj teda ľudia všimli aj kladne ako to hodnotia. A samozrejme, že ďalšie, že či nájdeme ešte niečo tam na juhu, či bude možné, za toto ďakujeme. A či v podstate ešte tam sa akože niečo vraže. Ďalšie, ako čo by som sa chcela spýtať, detské ihriska, sme hovorili, že vlastne akože sa bude obmieniať piesok v detských ihriskách, či v podstate... Zatiaľ sme obmieniali pieskoviska v škôlkach a potom pôjdeme na to dať na priestranstvo. Chcem spýtať, ako to je kapacitne s tou mestskou políciou, či už je to obsadené? Táto otázka už padla na začiatku interpelácii a informovali. Môže odpovedať pani Polačková. Ja sa... Januára 4, teraz je kraja. Odkedy? Ty si nedal... Nemôžem to nechať na ňu, lebo podávam tú informáciu. Nepýtam sa aj preto, lebo keď bolo teda ich málo, tak na tých prechodoch, teda u nás aspoň neboli vtedy dávnejšie, teraz sa sem tam objaví, ale asi pravdepodobne ešte nie je dostatok. Sú traja teraz? Sú traja. Keď sú do obeda v službe dvaja, tak sú na obidvom prechodoch, keď je v službe jeden, tak je na tej väčšej škole. Mne sa páči. A ešte, ak by ste mohli, pán primátor, o tej pohotovosti, o tom lekáru, že ako tie rokovania pokračujú s tým ministrom. My sme to mali na sociálnej komisii, nám hovoril pán Robert. Ale... Tak asi 2 alebo 3 mesiace dozadu sme dostali podne od bývalého pracovníka tejto služby, že sa tam už veľmi často hovorí o tom, že by mal FALK požiadať o zrušenie v rámci tej posádky, o zrušenie lekára, čiže už by to bola len rýchla zdravotná služba, nie lekárska. Tak my sme písali list, pripravili sme list aj s nejakou históriou zabezpečovania lekárskej služby prvej pomoci v regióne Rajec, aj s nejakou štatistikou, aj s nejakými logistickými, dopravnými dôvodmi porovnaní s inými regiónmi. Tento list bol prekonzultovaný z Mose Rajeckej doliny, kde sme sa všetci primátori a starostovia podpísali pod tento list a išiel na ministerstvo. Z ministerstva sme dostali minulý mesiac odpoveď, že teda taká požiadavka tam z pozície FALKu není, a v prípade, že si FALK zruší toto miesto, že bude zrušené, čo sa nám zdá nelogické, lebo licencie, teraz možno nepoviem presný dátum, ale sú platné do nejakého roku 2020. Do toho roku by v podstate mal FALK, ktorý dostal licenciu, túto službu zabezpečovať. Ale odpoveď z ministerstva bola taká, že pokiaľ FALK zruší, bude zrušené, ale oni sú mu nie do rozkazu. No ale podľa posledných informácií aj s vládnym Dubcom ešte ideme rokovať na Vucku, aby aj z pozície Vucky bolo zaujaté nejaké stanovisko, čo sa týka rozmyslenia na tejto služby a vyjadrenia sa k tejto problematike. Náš názor je taký, že dve lekárske služby prvej pomoci s posadkou plne hodnotnou aj s lekárom v Žiline, kde dostupnosť do nemocnice je od 5 do 15 minút, sú zbytočným komfortom oproti Rajeckej doline, kde dostupnosť Čičmán alebo z Čičmian, keď vychádza z Rajca a príde do Čičmian, naloží a ten prvý kontakt toho pacienta s tým lekárom je po 15 minútach, že tá služba s lekárom je rovno opodstatnejšia v takomto regióne ako v Žiline. A aj sme navrhovali, aby v prípade, že budú ponižovať stavy, alebo teda ponižovať tieto služby, aby to skôr išlo na úkor Žiliny, kde sa ten pacient dokáže so sanitkou za 5 minút dostať do plnohodnotnej nemocnice, ako v tejto odľahlej doline. A to aj z toho dôvodu, že oni to v minulosti napríklad zrušili už Byč. Byča nemá lekára.
Lenže Byča je región, kde je o mnoho rýchlejšia dostupnosť, či už do Považskej Bystrice, alebo do Žiliny. Byča má, keď bude jedna cesta zastavená, minimálne ešte dve možnosti dostať sa komunikáciami do nemocnice v Spádovej, kdežto Rajecká cesta, keď bude zastavená niekde v lokalite pod Slnečnými skalami, tak už sa nedostane. A tieto všetky a takéto dôvody sme tam nejakým spôsobom spomenuli, aby toto všetko bolo zohľadené v prípade, že sa FAL bude rozhodovať, nevieme z jakých dôvodov a prečo, znižovať posádky s obsadením lekárov. Takže asi v takomto slova zmysle. A ešte ten výťah na poliklinike, že teraz bol strašne ako často pokazený a často sú tam nejak zasekávali ľudia. Robí sa s tým niečo, lebo že to už je bezohľadné? Výťah na poliklinike je v spoločnom vlastníctve lekárov. Mali sme ich zavolaných na mestskú radu, kde sme prerokovávali, ale ten, konkrétne takáto problematika, že výťah nebola riešená, bola skôr riešená problematika spoločnej prevádzky a hlavne fond oprav hlavne strechy na novej časti poliklinike. A teda nadviazania kontaktu s zástupcami, s rodinou Šenkárovcov a s ostatnými lekármi. A vytvoriť podmienky pre stretnutie ich právnych zástupcov, aby sa veci, čo sa týka spoločnej prevádzky, nejakým spôsobom nastavili, aby to mohlo do budúcnosti fungovať lepšie, ako to funguje teraz. Takže o takejto veci, že výťah sa zasekával, bolo to minulý týždeň vo Škodovke a takáto vec nebola spomenutá lekármi. Ono, keď niekto sa niekde vyvezie a nezatvorí za sebou dvere, tak ten výťah je nefunkčný. Musí tam dosť prebehnúť, zatvoriť a potom už zase ide. Takže to je bežný život. Bežný život s takými druhmi výťahov, ako sú len to, keď majú manuálne zatváranie dvere. Tam možno by to mohlo byť nejak označené lepšie, lebo niektorí ľudia, keď prídu aj z dedín, tak nevedia, že ten bočný vchod funguje. Ja som tam už tiež pár ľudí posielala a hovorila som mu, že áno, tady to, lebo aspoň teda tam zdať nejakú tabuľku. Ten bočný vchod funguje už 25 rokov. No veď áno, ale ľudia stále o tom nejak nevedia všetko. Dobre, nech sa páči, ďalšie otázky. Ja som ešte chcel, my sme sa tu bavili o tom, že bude sa realizovať teraz tá Javorová ulica. Bavili sme o tom, že bude určite tam nejaký spomalovač, že sa spomalí ten prejazd. Či by sa nemohlo vlastne ešte rozšíriť o nejaký retarder alebo spomalovač ešte o ďalší jeden alebo dva na sídlisku sever. Že by sa vlastne to trošku, tá prejazdnosť by bola bezpečnejšia. Kde na sídlisku sever? Tam na tých, no ešte jeden na tej Javorovej na začiatku prípadne, alebo od Teska. Proste, aby sa spomalil ten prejazd cez celé sídlisko. Ako je na juhu jeden, tak... Takto, na sídlisko sever sme nedávali spomalovače z toho titulu, že tam nie sú také dlhé ulice, ako napríklad Mudrochová, kde teda ten motorkár, alebo na tom avte naberie tú rýchlosť, lebo tam je 200 metrová rovný úsek. Na severe nikde, vo všetkých troch stranách, tam sú tri strany, keď nebereme do úvahy Holého, ktorá je cesta prvej triedy, ani jedna z nich nemá takú dĺžku ako Mudrochová a z toho titulu sme tam nikdy ani neuvažovali o spomalovači, ale môžeme to dať nejakým spôsobom posúdiť, či je to vlastne ako opodstatnené. Takú požiadavku my ani nevidíme. By si začudoval, ako sa dá rýchlo prejsť, alebo aspoň jeden rozdeliť na polovicu, aspoň aby pribrzdil ten, teda skrátka by sa to spomalil ten prejazd. Takže aby to... Ešte raz poviem. Zatiaľ takú požiadavku nemáme. Od domovníkov. Ale ak je taká požiadavka, dáme to preveriť nejakým dopravákom, či to má vôbec logiku tam osadiť, lebo tam ako, keď odchádza, čo ja viem, od Kotolne smerom na hlavnú cestu,
Tak ako len samovrak tam ide rýchlo, lebo ide na hlavnú cestu, kde musí, kde má stop. Tak teraz sa to zvýši tá prednosť, lebo to povedia, že... Však ale tie retardery tam budú, tie spomalovače. Ďalej sú už podľa mňa, nie sú potrebné od Kotova do Kulanej cesty. A si je tvoj názor, že nie? Že nie, tak by som ho nedal. Lebo ako takto, doteraz som sa s takouto požiadavkou nestretol, ani od domovníkov, ani od iných, tak preto mňa to trošku, lebo napríklad Smrekova ulica je komplikovaná celá. Smrekova nie, to vôbec nie. Tam je zátačka, potom je tam úzky profil, tam sa ani nedá ísť viac ako 15-20, hej? No, ja som myslel tak, že dva, že ako ideš, ako sa to teraz prejazní, že toto, tak povedzme, niekde pri gymnáziu jeden a ešte potom niekde tam ďalší. Však tam pred Kotolnou bude ďalší. No tak nejako, no. Ale potom na tej Javorovej, ja neviem, to je však... Tam už nie, potom len aby tam bolo viacero, tak. Tam pokiaľ pribrzdí na tom spomalovači pred Kotolnou, tak to si myslím stačí a ďalej... Otázne je potom na tej ulici zase, jak sa volá... Ulica okolo Teska? Okolo Teska, možno. Že tam, ale to zase by si tým mohol povedať. Ja som skôr myslel, čo sa týka tej zložitej dopravy, presne ako povedala pani poslankyňa, že vlastne popred tej temnou uliaví vám tá Smreková dlha. Z jednej strany sú naparkované auta až popred Robitov. A z druhej strany od pieskoviska je chodník a tam bývajú také zložité situácie. Decka kryjú na bicykel, deti alebo vybernú spoza. Ja už nevidím, tam sú aj stromy, tam sú také zložitejšie situácie. Na tých rovinkách, čo ide v hlavnej ceste, popri Tesku alebo popri Kotolni, tam naozaj to nie je problém. Len tá cesta je taká blbá, je málo prehľadná, čakám, keď tam niečo. Čiže tá Smreková. Ale že to je obytná zóna, tam je 20. Ale tam sú pretekári. Tam chodia tak ľudia, tam je to hrozné. Tam je to. Sa to trochu... A tam je to naozaj, ale aj na juhu. Si ťaž z jednej strany stromy, z druhej strany auta. Nie je to. A zbytok je rovno ide v kod. Máme moc dobré a rovné komunikácie, keby tam boli akože viac jam, tak ako to... Dobre, bereme na vedomie. Ďalšie informácie. Ja že pár ľudí mi spomínalo, že na tej obrancov mieru, že tam od tej školky, že tie chodníci sú akési také porozbijané už. Ja viem, že teraz není sú to zmerejšie. Táto požiadavka už je asi 6 rokov na výsledku. Asi to bude ten istý človek. Ako je to objektívna požiadavka? Je to objektívna požiadavka? Máme zoznam. Ja by sa na to myslel proste. Mi sa páči ďalšie otázky. Ja som ešte mala vtedy dotaz, že ľudia, keď vychádzajú v nedeľu z kostola a parkujú tam na tie Zoslavovej, že majú celkom problém. Či by sa to, neviem, či to bude v tom paskorte, alebo ako, že či by sa to nemohlo tam nejako jednosmerka nejakú urobiť. Vieš, Zoslavová Švarbová. Ja neviem, aké to tam je zlé, tú nedeľu, keď vychádzajú z kostola. To už bol taký návrh. Mali sme tu dvoch dopravákov, vôbec ani na tým. Jednoducho vyhodnotili tú situáciu, keďže sme vysvetľovali, ako sa používa, tak nám neodporúčili riešenia teraz, aké je toto. Profil cesty, šírka, ktorá tam je, ľudia, ktorí tam parkovali, tak ďalej. Tam nie je to, že sú to fajn nápady, ale verte zase aj na zároveň. Tam neboli v nedeľu. Viete, či som tam bol? Viete, v čom je problém? Tí ľudia, ktorí idú do toho kostola, keby boli aspoň trošku ohradu. Keď už sa dovezú autom až pred vstup do kostola, a všetci chcú byť pred vstupom, aby aspoň prejazd nechali. Ale mnohokrát ani to miesto na ten prejazd nechali. Ani pred domovom vďaky, čo už je ako totálka zaražajúca, že pred domovom vďaky dokáže niekto odstaviť auto na tej prejazdnej komunikácii a odísť, ja neviem, či do kostola, či do domova vďaky a odísť. To je ako neskutočné. Ako, to smeruje všetko len k tomu, aby sme to... to priestranstvo vymaľovali parkovacími stáňami a už tam bude vyzerať pred tým kostolom ako u zebry. A potom by vedeli všetci, kde majú parkovať. Dnes podľa odporúčaní dopravného inšpektorátu sa robí biela čiara, aby aspoň bola zaručený chodník pre peších okolo kostola. No choďte sa tam pozrieť, keď je omša. Všetci sú na bielej čiare, lebo je to čo najbližšie ku kostolu. Dneska musí ísť každý... No a viete si predstaviť takú situáciu, že počas omše mestská polícia príde a všetkým naháže upozornenie, že porušujú. Viem. Vieš si to predstaviť?
Papuče by museli z celého okresu stiahnuť. Ja som hovoril opačne. Dnes sú pristupujeme k ďalšom bodu pod diskusia. Ja som vás informoval o tom, že podáme vám diskusiu informáciu od riaditeľky domova, keďže na marcovom zasadnutí bola interpelácia z pozície pani Poláčkovej a s pani Židekovej o podaní informácie, ktorá v konečnom dôsledku, aspoň z môjho pohľadu, sa dostala do také pozície, že mal som pocit, že mesto je obviňované a domov vďaky z toho, že reálne sestry nejakým spôsobom z pozície mesta, respektive z pozície domova vďaky, neslúžia domove vďaky. S touto požiadavkou interpeláciou sme sa obratili na domov vďaky, na riaditeľku. To nebolo z vašej strany. To bolo z pozície pani poslankyne Židekovej, tak interpretované, aspoň ja som to tak vnímal. Ozvali sme sa verbálne a rokoval som verbálne s pánom dekanom a budem vás informovať. Takže prečítam list pani riaditeľky domova vďaky. Vysvetlenie k absenciám radových sestier domova vďaky. Vážený pán primátor, listom by som sa chcela vyjadriť k otázke absencie radových sestier domova vďaky, ktorá bola nedávno znesená zo strany poslankyne mestského zastupiteľstva. Keď som začala doma vďaky pracovať ako realiteta, pracovali v zariadení 3 radové sestry. Počas výkonu mojej funkcie som sa vždy snažila tento počet radových sestier doma vďaky minimálne zachovať. A to aktívnou komunikáciou s príslušným rádom. Rádové sestry však v priebehu rokov 12 až 17 odchádzali. Nikdy však nie na môj podnet. Niektoré odišli kvôli zdravotným problémom, niektoré kvôli odchodu do penzie, jedna radová sestra odišla kvôli štúdiu na Vysokej škole v Bratislave a jedna sestra požiadala odchod kvôli zmene inej práce. Pri každom odchode som oslovila komunitu sestier, či by nám nepridelili inú radovú sestru, odpoveď však bola záporná. Dôvodom bola predovšetkým skutočnosť, že sa v priebehu rokov značne znížil počet sestier kvôli neochote mladých dievčat vstupovať do rádu. V ráde sú preto najmä sestry, ktoré sú už v dôchodkovom veku a sestry, ktoré študujú na vysokej škole mimo mesta Rajec. Ostatné rádové sestry, ktoré by prichádzali do úvahy, vyslovili prianie venovať sa mládeži, prípadne vykonávajú inú prácu, ktorá zodpovedá ich vysokoškolskému vzdelaniu. Pri každom odchode k rádovej sestry zo zariadenia som však vždy aktívne komunikovala s hlavnou predstavnou rádu v Nitre. Dosiaľ však nie je k dispozícii žiadna radová sestra, ktorú by nám rád pridelil a ktorá by mohla ísť robiť opatrovateľku do domova vďaky. Podpísaná pani riaditeľka domova vďaky, magistra Hodasová. Túto interpeláciu som prerokoval aj s pánom dekanom, lebo mal som pocit, že aj vedenie mesta, aj vedenie fary sa snáď nezaujíma o, alebo nevidia nejaké aktivity. Pýtal som sa pána dekana, správcu farnosti, aký, či on vie o tejto problematike niečo, aký má on na to, aké má on na to názor a aké má informácie o tom, prečo je ten stav taký, že tých sestier ubúda. On komunikoval túto problematiku s vizitátorkou z tohoto rádu a konštatoval, a teda mu bolo povedané zhruba to, čo je písané v liste, že rád má prevažne staršie sestry v dôchodkovom veku. Aj tieto sestry sa treba starať a tie, ktoré sú schopné sa starať, vlastne rád využíva na to, aby zabezpečoval opatrovanie vlastných sestier. Mladé sestry, väčšina z nich chce študovať vysokú školu a pracovať s mládežou, ba dokonca niektoré sestry aj z Rehole ako také odišli. No a podľa posledných informácií toho času sú v Rajci 3 sestry a v najbližšom období ani nemajú informáciu ani Rehola, že by mali posilniť tento počet.
Samozrejme, že v prípade, že by sa zmenili možnosti, tak či už Farský úrad alebo Rehoľa budú chcieť túto komunitu rozšíriť. Pán dekan odkazuje ešte poslancom, že aby sa ho nebali, informácie na Farský úrad a ohľadom reholných sestier môžu predkladať aj jemu, aj nech aj predstaviť na mestskom zastupiteľstve. Asi toľko. Peter, viem, že pri jednom rokovaní si bol aj ty, keď sme boli na stretnutí u pána dekana, môžeš sa doplniť. V podstate aj na tom spoločnom stretnutí, kde sme boli aj s pánom primátorom spoločne, tejto problematike v podstate na tom zastupiteľstve, kde bola táto interpelácia vznesená, tak sme hovorili o tom, že túto situáciu vyzistíme, preskúmame z pozície pani riaditeľky, ten list bol prečítaný z pozície pána dekana ako zriadovateľa alebo zástupcu, štatutárneho zástupcu farnosti Rajec. Komunikoval vlastne s Reholou, s vizitátorkou. Okrem toho stretnutia som s ním ešte osobne dneska bol. Sme sa rozprávali, dal mi presne tú istú informáciu, čo hovoril pán primátor, s tým, že je podľa informácií Rehole, vizitátorky, je tá situácia veľmi kritická nielen v Rajci, z hľadiska počtu sestier, z hľadiska veku, ale celoslovenský a je veľmi malý predpoklad, že by do Rajca nejaká reholná sestra prišla, lebo treba si uvedomiť, aj v kostole to vidieť, jednoducho tie reholné sestričky sú sestričky, ktoré sú v dôchodkovom veku a už aj pri tom rozdávaní svetého príjmania ten vek tam vidieť. A dokonca tá rehola má problémy vôbec s udržaním toho domu, v ktorom bývajú vôbec, aby boli schopní udržať ten chod a zvažujú aj nejaké alternatívy, možno iné. Čiže vôbec to nie je o tom, že by či už z pozície mesta alebo farnosti boli nejaké iniciatívy, ale tá snaha je len, keď nie sú možnosti tej rehole, tak nemôže to byť tak, ako to bolo predtým. Hej. To treba si uvedomiť, že niečo, čo bolo pred 20 rokmi, 25, tak a pán dekan ešte má taký odkaz, že treba sa viac modliť za tieto povolania, ako možno konšpirovať a špekulovať. Takže asi toľko. Ďakujem veľmi pekne. Ak nemá nikto v diskusii ďalší príspevok, môžeme pristúpiť k bodu číslo 18 rôzne. Tu sme v rámci programu schválili dva body. Prvý bod je odmena riaditeľke domova na vďaky za rok 2016. Keďže odmena riaditeľke v rozpočtovej organizácii domov vďaky nenavrhuje tak, ako bolo napríklad v minulosti pri mestskom kultúrnom stredisku, respektíve pri kontrolórovi, čiže percentuálne z platov vyplatených. Tam sa navrhuje konkrétna suma. Navrhujeme pani riaditeľke za hospodársky rok 2016 vyplatiť odmenu vo výške 500 eur. Celoročná odmena, jednorazová celoročná. Sú nejaké iné návrhy? Nie tomu tak, dávam hlasovať o takomto návrhu. Dneska zastupite zo schváli odmenu, ja to potom mám 5 za 2016 do výške 500 eur. Kto je za? Kto je proti? Kto sa držal? Za ďalšie, použitie rezervného fondu. Tak ako už bolo spomenuté, čiže sme vytvorili rezervný fond a z časti sme už aj prerokovali, teda časť a použitie časti rezervného fondu. Vzhľadom na ten havarijný stav, keďže oddelenie výstavby to tam bolo skontrolovať minulý týždeň, odporúča vedenie mesta návrh ešte, zaradili sme to do programu, použiť časť rezervného fondu na havarijný stav oplotenia v materskej škole Mudrochova, takže poprosím vedúcu,
aby predložila tento bod. Takže máte to dôvodové správy, teda dôvodenie a prečo sa také. Toto schválenie, keďže je to bežný výdavok, sa schváluje podľa iného paragrafu, keďže sme schválovali 50 tisíc na kapitálové výdavky, čiže rezervný fond sa podľa odstavcu 9 paragrafu 10 zákona 53/2000 rozpočtových pravidlách teda navrhuje ako úhradu bežných výdavkov vo výške 10 tisíc odstránenie havarijného stavu u plotina materskej školy na ulici Mudrochova. Budú to bežné výdavky, preto sa to takýmto spôsobom schváluje. Čiže zostatok nám ostane na tom rezervnom fonde, keď ešte za týchto 10 tisíc použijeme 6880,80. Uvidíme, čo sa z toho podarí vymeniť. Na vašu informáciu, asi dva roky dozadu sme časť pletiva vymieňali na materskej škole Obrancov mieru. Tam to bolo v dezolátnom stave. No tak postupne každý robí desi čosi. Sú nejaké otázky? Ak nie, poprosím vám kontrolku. Ďakujem. Takže to je ten materiál, ktorý vám bol rozdaný teda pred začiatím rokovania a označený je ako pilová bodu rôzne. Takže v úvode máte teda tú informáciu, na aký účel sa navrhuje použiť 10 tisíc eur z prostredkov rezervného fondu. Je tam tá tabuľka o pohybe. Na strane 2 je teda tá informácia, že taktiež povinnosť teda prerokovať alebo schváliť, teda použite týchto prostriedkov mestským zastupiteľstvom, tak vám to konštatujem, že vám je to teda priamo preložené na mestské zastupiteľstvo, že teda nie je to v komisii a v mestskej rade, ako to teda sa tá skutočnosť počas tohto obdobia prehodnocovala a uznalo sa za vhodné predložiť tento návrh vám priamo na rokovanie. V bode 2.2 máte spomenuté to, čo z časti povedala vedúca finančného oddelenia. Je to tu teda aj zacitované, že ak v priebehu rozpočtového roka vznikne potreba úhrady bežných výdavkov na odstránenie havarijného stavu majetku, alebo teda ďalších škôd spôsobených živolnými pohromami a tak ďalej, ktoré nie sú rozpočtované a kryté príjmami bežného rozpočtu, môžeme vtedy vlastne použiť na základe vášho rozhodnutia použiť prostriedky rezervného fondu. Čítam toto aj preto, aj to tam teda uvedené, že vlastne to, čo tu bol zo začiatku ten návrh, že by sme tam teda zafinancovali z týchto prostriedkov teda aj ten areál, to, čo tí rodičia predniesie, nie je možné, hej. Lebo je to vlastne len na havarijný stav a na skutočnosť, ktorá teda je v rozpočte tak, ako je uvedená. Takže tu konštatujem, že tento návrh sa navrhuje teda na odstránenie havarijného stavu oplotenia, takže podmienka uložená zákonom bude dodržaná. Ďalej je teda podmienka, ako som už aj predtým čítala, že majú byť tieto prostriedky zapracované a použité prostredníctvom rozpočtu mesta, keďže sa toto rozhodnutie nejakým spôsobom dostalo do bodu rokovania až v tejto časti a schvaľovali ste už zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 16, ale je tu teda možnosť, a tak je to tam aj uvedené, že mesto po schválení teda vášho alebo predloženého návrhu zapracuje tieto finančné prostriedky do rozpočtu mesta priamo ako účelové prostriedky v súlade so smernicou a vlastne bude to už formulované oznámenie a potom aj prednesené. No takže môžem závere konštatovať, že podmienky určené zákonom o rozpočtových pravidlách schválenie návrhu použitia prostriedkov rezervného fondu mesta Rajec vo výške 10 tisíc eur na bežné výdavky akcie odstránenie havarijného stavu oplotenia materskej školy na ulici Múdruchovej sú splnené. Ďakujem veľmi pekne. Sú nejaké otázky? Ak nie sú, návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko vlády a kontrolovať návrhu použitia prostriedkov rezervného fondu mesta. Za ďalšie mesto zastupiteľstvo schváľuje použitie prostriedkov rezervného fondu mesta na bežné výdavky o výške 10 tisíc eur na rekonštrukciu oplotí na materskej škole ulice Mudrochova. Chce niekto doplniť návrh na uznesenie? Nie je tomu tak, dávam hlasovať, kto je za. Kto je proti? Kto sa zdržal? Vyčerpali sme program rokovania, tak ako sme mali schválený.